V stredovekom vojenskom tábore v Podhradí do novej sezóny vošli s novinkou. Vymenili nefunkčný trebušet. Ide o stredoveký obliehací stroj, ktorý slúžil na obliehanie hradov, pevností, nadobíjanie múrov, prelomenie hradieb a vstupnej brány. Pokiaľ sa obliehal hrad, tak tie náboje, teda samotná strela, bola kamenná. A bola tá príraznosť čím väčšia. Drevo je preto, lebo je to cvičná, akože streľba. Tento typ stroja musí obsluhovať minimálne 6 ľudí. V súčasnosti ide o raritu, ktorej vyhotovenie stálo spoločnosť Marmon 5000 eur. Vyrobená je z kvalitného dreva. Vzhľadom na to, že naša skupina na tento tábor už takmer 12 rokov chodí vystupovať, tak my sa tomu len tešíme. Pre nás, viete, ak to je nová zbraň alebo vynovená, pretože predtým to stal trebušiať predchodca toho. No a to doslúžilo, teraz urobili toho roku novú repliku, takže my sa len tešíme. Sezónu v tábore poznačili diskusie poslancov. V úvode roka nevedeli, či otvoria. Boli tam návrhy, ako spoločnosť Marmon pretransformovať, respektíve tento stredoveký tábor dať do prenájmu, a to sa riešilo práve na februárovom zastupiteľstve, a preto hovorím, že sa niektoré veci, ktoré sme mali v pláne, aj boli už nejaké kroky podniknuté, tak sa nepodarilo zrealizovať. Letné tábory nebudú v tak hojnom počte, ako to bolo po iné roky, keďže ich už obsadiť nestihli. Projekt, ktorý hovoril o novom ubytovaní pre školské výlety a rekonštrukcie, ktoré plánovali urobiť, zastavili. Momentálne je to v takom kľudovom režime, pretože momentálne nie sú výzvy, takže ubytovanie momentálne nie je nejaká výzva, takže teraz momentálne sa stále čaká. Do novej sezóny však vošli s novým kalendárom podujatí, na ktorom nechýba množstvo akcií. Prídu šermiari, deti sa môžu premeniť na rytierov a chýbať nebude ani tradičný rytierský turnaj.